Ahojte, zdraví vás Miro DJ KG, chcem vás všetkých pozvať na môj splnený sen, pretože v sobotu budem suportovať človeka, ktorý pre mňa znamená legendu house music, legendu mixovania a človek, ktorý je vývojár pre najlepšiu DJ-skú spoločnosť na svete. Takže dámy a páni, 19. júla túto sobotu vás chcem pozvať na party s Rogerom Sanchezom na Wake Lakeu. Line-up budeme doplňať s mojimi bratmi, Stagerom a Amonom. Máte sa na čo tešiť, môj set bude v podstate taký ranný sunrise. Chcem vás ešte raz všetkých pozvať a hlavne poďakovať aj chalanom z Wake Lakeu, že je práve česť, že s Rogerom Sanchezom môžem hrať. Takže vidíme sa v sobotu 19. Wake Lake, Roger Sanchez, Zlaté piesky, Bratislava. See ya! Bumping bass.